Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a dneska som tu s hostem Adamom, ako vždy. Čau, ja síce už nie som host, lebo som v každom videu, ale... Teraz natáčame spolu Epic Mini Games. A túto hru som tiež hrám na starom usíte, že sa nedivte, že tu nemám všetky veci ako Lukáš, nápis a prasiatko. Áno. A teraz si daj toho chlapika za počítačom. No, takže ideme hrať minihru. Áno. Shark Survival. To vyzerá dobré. Ježiš, už skoro... Toto je easy. Ja neviem, tam bude napad. No, je to tesné, ale bum, poď. Ja ako vždy prvý. No. Lebo ja tú minihru viem hrať. Ja. Ako vždy prvý. A ty si druhý a ja prvý. Jak tam všetci umierajú, ja ich počujem. A ja. Ježiši, čau, Shark. Vyhrali sme. Dobre, ja. To bolo easy. Dobre. Ešte som sa pozrel dozadu, že tam je ten žralok. Toto nenavidím. Ježiš. Toto ja nenavidím. Keby som mala tlačiť sečka, lebo je prášku, ne? Hej. A nie si dávať... Ja nenavidím toto minihru. Ja to nenavidím toto. Ja viem, čo to je. A ja to nenavidím. To je ťažké. No však. Skaj. To je hard. No. To aj som to nehral. Vyteklo. Ježiš. Ja žijem stále. Pozor! Už. Nie. Najmä. Ty kokos, to je tesnotka, poď. Ešte 25 sekúnd. Easy to dáme. Easy. Lukáš, a počkaj. Že si nezabudol, keď toto video bude mať 9 minút, tak končíme. Áno, nezabudol. No. Čo ti double bomba? Triple bomba. Dobre. A to je, sorry, hovorím teraz do videa, tak no. 3, 2, 1. Easy win. Zabij? Aha. A skočím do lavy. Ej. Adam. No to mi Zem je lava. Zem je lava. Ej. Ja si ako hra od neuveriteľne baví a pokiaľ chcete pre Lukáša nejaké lajky, tak mohli by sme natočiť ešte druhú verziu tejto hry. Hashtag Adam žebra kamarátov lajky. No jasné. Ja chcem, aby sme mohli urobiť druhý diel. Hej. To som povedal omylom zo srandy. Ježiši, toto je hard. Toto je ten náš. Ježiši, nie. Ja som ešte nespadol. Poď, nie. Ja nenávidím, však tá guľa, tak kde ňou sa točí, že ona ide dole. No však práve, nie. Nie, ja nechcem ísť dole, ja nechcem proste. Ja nechcem umrieť. Bože. Ježiš, nie. Ja som to dal ako druhý. No pre mňa je to easy. A nie hard. Ty kde si? Adam? Zem je lava. Prehral si. Už prešlo 5 sekúnd. Ty kokos, to je úplne o náhode. Lukáš. No. Obloha je láva. Oh shit. Obloha je láva.
o Boha je všade. No a tam to nenávidím. Však ani ja toto nenávidím. Tak, kde je ten krúžok? Jo, som tam. Oh, Si tam? a dobre, není tam minihra. Si tam? Hej, A ja. toto mám rád. Ježišmaria. Ježiš, jak to spadne, to je mafia. Ty kokos. Jo, presne som sa tam postavil. A ja, normálne som sa na tom aj spavnul. Hej, ja som sa tam nespavnul, lenže ja som sa tam postavil len. To čo za nudí? Ja som jaký laker. Kurňa, Nie. Adam, nie. Nenadávaj do videa. Pardon, diváci, to som si nemusel. Adam už je 6 minút. To ja som tam bol prvý. Ježiš. Ale je to akorát zabavná. Nie. Ľudia, s Lukášom nebudeme natáčať len Roblox, lebo plánujeme, že budeme natáčať možno GTA 5, Minecraft, lebo uvidíme. Niečo. GTA 5, Minecraft, Roblox. A Gario, keď Áno, to chceme vedieť nájsť sa na servery, toto je easy. potom mi samozrejme ide nejakého internetového dôvodu. To by teda. A ja som si Proste za dom budeme natáčať vlogy a gameplay aj z... budeme natáčať, iba keď do Lukáša prídem na návštevu. Vieš. Fireball is coming. To ako, to ide na tie miesta, kde je tá bodka. Nie. Aha, tak to musím úplne ranovať, lebo to je všade. Tak hej. To sa všade objavuje. Hej. Ježiš. Tu povoďte. Nie, to je už všade, to je všade, to je všade. O. Damn. Dobre, to na nás sami. Ježiš. Ježiš. Popije. Dobre. Ja som to pre... Adam, už 7 minút. Vyhrali sme to. Oho. No, koľko... Adam, už 7:50. Jo, dobre. Ešte minúta. Počuješ tú hudbu, čo tu hraje v tej hre? 8 minút. Počuješ tú hudbu, čo hraje v tej hre? Hej. To je pekná. To milujem, len ja som zabudla, jak sa volá. Aha. Adam, 8-10 minút. Ja som zabudla, jak sa tá hudba volá. No 8 minút a 10 sekúnd. Ty si jaký tým? Ja neviem. Neviem, tiež. Aha, my sme všetci proti sebe. Ventilátor pre všetkých. Ventilátor zadarmo. Toto je ventilátor. Oh shit. Adam, už 8:40. Nego. Ja som vyhral. Adam, za 10 sekúnd 9. No. Vidíš. Ty nevidíš? Som 3-krát vyhral a mám level 2. Dobre, daj avk mod. A čo? Aha. Dobre, takže dúfam, že sa vám video ľúbilo a zanechajte aspoň 10 lajkov a my sa s vami lúčime a čau!